ponúka hlavne viacej miesta pre zadných pasažierov, ponúka celkovo väčší rázvor kolies a takisto ponúka aj väčšie vonkajšie rozmery. Napriek tomu sa s autom lepšie parkuje, príjemnejšie. Veľmi často ho prirovnávame ku SUVčku a kombíku. Je to taká zlatá stredná cesta medzi nimi. Totižto je dostatočne vysoké, čo sa týka podvozku. Tento model konkrétne má aj X-Drive, to znamená pohon 4x4, ktorý je u BMW už stály, neodpája ho, takže vás zachraňuje pomerne vo väčšine situáciách. Ďalej vám ponúka aj viacej priestoru vo vnútri ako kombík. Na druhej strane je to porovnateľné s SUVčkom a zadný kufor je obrovský, naozaj obrovský, je to oveľa lepšie ako v SUV. Spotreba na tomto aute je rozumnejšia ako s SUVčkom, vychádza to samozrejme aj z tých parametrov, z tej hmotnosti toho automobilu a takisto z toho aerodynamického odporu celkovo. Tento testovaný model má konkrétne M-paket, to znamená zmenená predná maska, zadný nárazník je jemne iný, samozrejme na boku tie prieduchy, také typické pre BMW. Okrem toho je tam tzv. M-kový volant, ktorý je veľmi príjemný na dotyk, avšak ovládače boli rozumnejšie na verzii Luxury Line. Ďalej je ešte k dispozícii Sport Line. Samozrejme si môžete dokúpiť športové sedačky, dokonca aj s Alcantarou. To vám odporúčame voči koži, pretože koža je pomerne studená, v lete sa lepí a tak ďalej. Všetci to poznáte, kto ste už v koži sedeli. Alcantara je síce syntetický materiál, avšak ponúka oveľa príjemnejšie vlastnosti. Celý interiér sa nápadne podobá na každé jedno BMW. Tento model má motor 20D, to znamená 190 koňový naftový štvorvalec. Je spriahnutý s 8-stupňovou automatickou prevodovkou. Táto prevodovka od BMW je vynikajúca a samozrejme podáva veľmi nízku spotrebu toho motora. Tento motor je ideálny na dlhšie trasy. Je to príjemný motor, ale predošlý model sme mali práve hybridný benzín, teda benzín a elektrika a musíme povedať, že je to veľký rozdiel presadnúť si z hybridného modelu do naftového modelu, cítite sa zrazu ako v traktore. Ale je to len naozaj na také ten prvý pocit, potom to odpadne a nemusíte sa ničoho obávať. Motory BMW ako aj ich prevodovky sú vynikajúce, možno ich len a len vychváliť. Jazdné vlastnosti tohto modelu sú veľmi dobré, nie je to takéto typické, že radosť z jazdy, ako u napríklad sedanu. Vychádza to samozrejme z tej stavby toho auta, pretože ťažisko má celkovo vyššie, avšak model GT nie je na šantenie, ale je skôr pre rozumnejších ľudí, ktorí hľadajú hlavne priestor, bezpečnosť, pohodlie a veľké auto pre rodinu. Čo nám pripomína toto auto? Predstavte si, že si idete vybrať novú posteľ. Behnete do obchodu, poviete si, táto je super, kúpite ju, vezmete ju domov, poskladáte ju, možno vám chýbajú skrutky, potom zistíte, že ste použili iné. Nevadí, opravíte, znovu nahodíte, všetko drží ako má. Spíte v tej posteli každý deň a vôbec si už neuvedomujete, že čo všetko vám tá posteľ dodáva. Presne takto isto je to s týmto autom. Z hybridu sme mali väčšiu radosť. Hybrid bol proste zážitok, lebo to stále prepínalo medzi elektrikou a benzínom. Benzín bol dostatočne výkonný, bolo to živé. Elektrika vám zase podáva stály krútiaci moment od 0 do 2500 otáčok. Wow, úžas. Ale sadnete do GTčka a nemáte z ničoho taký
nadchnutý pocit. Na druhej strane, presne ako v tej posteli, neviete si predstaviť bez tohto GTčka byť, ako aj bez postele. To, čo vám ponúka model GT, vám neponúka sedán, ani kombík, ani SUV. Je to ideálna cesta medzi týmito všetkými modelmi.